Nachádzame sa v dedine Bovamarino, kde si svoj pobyt uvádza aj Antonino Vadala. Prišli sme tam pred nejaký dom, ktorý by mal byť Via Oratorio 1. Boli otvorené dvere, zvonili sme, volali sme buongiorno, buongiorno. Podarilo sa nám nájsť a rozprávať takisto s jeho otcom. Dokonca ma pustil do domu, podal mi ruku a keď som povedal, že som novinár zo Slovenska, tak zrazu mi povedal tak agresívnym spôsobom, že choďte preč moment.